Celoplošný screening sa nevyhne ani Lučencu. Všetky potrebné informácie vám prezradí viceprimátor mesta Pavol Baculík. Tak ako vo všetkých mestách, do 27. by sme mali otestovať všetkých, ktorí chcú prísť na testovanie. Mesto Lučenec sa rozhodlo, že bude testovať v sobotu a v nedeľu na 15 odberových miestach. Z tých 15 sme sa rozhodli, že občan, aby mal ten servis zabezpečený, bude na rezervačku s tým, že klikne si na www stránku mesta Lučenec a tam vyplní dáta podľa toho, kedy chce ísť, o koľko chce ísť na testovanie. Je to pre občanov, aby neboli dlhé rady a včas sa otestovali a bolo by také komfortnejšie. Pre tých ľudí, ktorí sa nevedia prihlásiť alebo nemajú také skúsenosti so sociálnou sieťou, je pripravená infolinka. Sú naše pracovníčky z mestského úradu, kde zavolajú a tie pracovníčky objednajú na termín, ktorý vyhovuje alebo ktorý je voľný v priebehu soboty a nedele. Máme ešte jedno testovacie miesto na strednej zdravotnej škole, kde pôjde bez rezervačky. Že ľudia bez toho, že sa zaprezentujú, môžu tam prísť a otestovať sa. Ak by náhodou sobota, nedeľa nestačila, sme pripravení, že možno aj pondelok, utorok, ale to je vec celej situácie, ako sa vyvinie. Pevne verím, že občan využije tieto služby a otestuje sa tak, že nebudú dlhé čakačky. Pre televíziu Florena, Robert Krupár.